Študenti sa ochladili, ale čo my ostatní? A čo urobíme s poliami, lúkami a lesmi, vlastne s celou krajinou? Všetci pociťujeme extrémy počasia, ale len niektorí majú potrebu niečo s tým urobiť. Zmena klímy a jej negatívne dôsledky predstavujú veľmi vážny a bezprostredný problém. Našou nezodpovednou činnosťou spojenou s produkciou emisí skleníkových plynov urýchľujeme globálne otepľovanie. To prináša so sebou veľmi veľa negatívnych dôsledkov, ktoré môžu nakoniec zničiť aj nás. Trpíme tragickými následkami prírodných katastrof, od dlhotrvajúcich období sucha až po ničivé búrky, povodne a eróziu pôdy. S vysokými teplotami prichádzajú čoraz extrémnejšie vlny horúčav, ničivé požiare a samozrejme sú a budú ovplyvnené vodné zdroje. Zmena klímy postupuje a príroda nás vystríha. Ale ľudstvo má ešte stále čas a rovnako aj moc našej planéte pomôcť. Treba ale zmeniť prístup a využiť ponúkané riešenia od našich krajinných inžinierov. Milí študenti, vítam vás na pôde environmentálneho centra, ktoré má názov Klíma, krajina, informácie a súvisí s tou problematikou, ktorá sa tu nejakým spôsobom bude preberať. Čo sa týka klímy, tak my vieme, že klimatická zmena je už fakt, ktorý je neodškriepiteľný. Samozrejme, že sa vedú ešte o tom stále diskusie, ale myslím si, že nám aj vám už je jasné, že tá klimatická zmena, aj to cítime, že prebieha. Za posledné 10 ročie globálne, z toho posledného merania 10-ročného, tak 8 rokov bolo extrémnych, to znamená, že rekordných, vždy prekonal ten rok tie predchádzajúce. My nemáme veľmi čas už čakať, musíme riešiť dve veci, a to je adaptáciu a pokiaľ sa dá aj mitigáciu. Adaptačné opatrenia sú opatrenia, ktoré nám zmierňujú dopady klimatickej zmeny na obyvateľstvo a krajinu. Tieto adaptačné opatrenia môžeme rozdeliť na tie, ktoré sa realizujú v intraviláne, alebo ktoré sa realizujú v extraviláne alebo v krajine. Čo sa týka intravilánu, tak môžeme sa zamerať hlavne na tie opatrenia, ktoré súvisia, ako ich tu máme aj vypísané, s budovaním dažďových záhrad, budovanie zelených vegetačných striech, budovanie vertikálnych záhrad, a to sú vlastne zelené steny, no a samozrejme vysádzanie a udržiavanie sídelnej zelene. Ďalšia časť, na ktorú my ako krajinní inžinieri sa zameriavame, tak to je realizácia opatrení v krajine. Čo sa týka krajiny, tak tam treba budovať nelesnú drevinovú vegetáciu alebo obnovovať, využívať zatrávnenie, to znamená či už sakovacie pásy, infiltračné priekopy alebo prielohy. Ďalšími opatreniami sú ochranné zatrávnenia svahov, terasovanie a revitalizácia mokradí a rašelinísk. V poľnohospodárstve sa musíme zamerať na efektívne využívanie zrážkovej vody, ale aj na zvyšovanie podielu organickej hmoty v pôde. Tiež využiť existujúce meliorácie a zmeniť ich funkciu. V minulosti pôdu odvodňovali, dnes musia vodu v krajine zadržiavať. Doteraz sme si hovorili a pozerali sme sa na klimatickú zmenu z pohľadu adaptačných opatrení, avšak na poľnohospodárstvo sa treba pozerať a v kontexte klimatickej zmeny aj tak, že poľnohospodárstvo okrem toho, že znáša tie negatívne dôsledky klimatickej zmeny, tak zároveň aj zdrojom emisí skleníkových aktívnych plynov. Čiže sú tie dva pohľady, kedy my potrebujeme riešiť adaptačné opatrenia, teda prispôsobiť sa podmienkam klimatickej zmeny, ale zároveň musíme riešiť aj opatrenia mitigačné, čiže znižovať tie emisie skleníkových aktívnych plynov, ktoré tú klimatickú zmenu zapríčiňujú. Teda ak hovoríme o mitigácii, najprv musíme teda nájsť zdroje, odkiaľ teda tie emisie skleníkových aktívnych plynov pochádzajú a následne musíme sa na to pozrieť, ako ich vieme znížiť.
V poľnohospodárstve je najdôležitejšie skrotiť emisie oxidu dusného. No a my máme tie mitigačné opatrenia, ktorými sa snažíme znižovať tie emisie oxidu dusného. Sú rôzne. Ako prvé je manažment hnojenia. Manažment hnojenia, tam je dôležité, že dá tej rastline iba toľko dusíka, koľko si vie ona reálne zobrať, lebo s tým zvyšným dusíkom tak buď sa vyplaví do spodnejších vrstiev, alebo sa týmito procesmi dostáva nitrifikáciou, denitrifikáciou vo forme plynnej do atmosféry. Čiže manažment hnojenia môže byť taký, že rozdelíme tie dávky hnojenia na napríklad 2 alebo 3, alebo neaplikujeme ešte aj na povrch, ale snažíme sa ho zapracovať. Dnes už máte také sejačky, že okrem toho, že vám to vyseje, tak vám to okamžite hneď aj zahnojí do toho riadku, takže manažment hnojenia. Manažment pôdy je tiež veľmi dôležitá vec, že snažíme sa tú pôdu možno menej obrábať, aby vedela fungovať. Čo sa týka tých emisí, veľmi teraz takou novou témou, problematikou, ktorou sa aj ja zaoberám, je aplikácia biohlia do pôdy. Áno, keď aplikujete biohlie do pôdy, tak sa to chová ako keby taká špongia, ktorá okrem toho, že natiahne vodu, tak natiahne aj živiny. Áno, čiže my meníme tú pôdu, meníme jej fyzikálne, chemické vlastnosti a tým pádom vieme znižovať tie emisie oxidu dusného. To bolo celkom zaujímavé. Klimatická zmena je fakt veľký problém a hlavne naberá na veľkých otačkách. Súhlasím. Musíme s tým predsa niečo spraviť. Musia existovať nejaké riešenia. Nemôžeme tu len tak sedieť. Tak čo, ideme hľadať tie riešenia? Tak poďme. Tak poďme. Betka s Vladom zašli len kúsok za Nitru na pole, aby zistili, ako môže pôda pomôcť pri zmierňovaní klimatickej zmeny. Dá sa klimatická zmena zastaviť, alebo nás nezvratne čaká klimatická katastrofa? Veľmi ťažká otázka. Ja by som povedal, že na teraz, keďže ideme tým systémom business as usual, že neustály nárast skleníkových aktívnych plynov, tak už sa pomaličky blížime k tomu bodu zlomu, kedy tie zmeny už budú nezvratné, avšak ešte stále máme možnosť to snažiť sa zastaviť. Samozrejme, tie vlády sú zodpovedné za to, aby sa začalo s tým niečo reálne robiť. Avšak aj každý jednotlivec má tú svoju zodpovednosť a môže každý sám začať od seba, takže niečo robiť s tým. Ako študentka SPU by si mohla vedieť, čo to tu rastie. Toto by mal byť hrach, ak sa dobre domnievam. Sme správne? Áno, máte pravdu, toto je hrach, takže naše políčko, kde už za 4 týždne budeme mať našu skvelú úrodu. My tu v podstate skúmame jedno z mitigačných opatrení na znižovanie skleníkových aktívnych plynov a to je aplikácia biouhlia do pôdy. Ako to biouhlie konkrétne pomáha zastaviť klimatickú zmenu? No, pomáha znižovať emisie skleníkových plynov, a to najmä oxidu dusného, čo je N2O, a oxidu uhličitého CO2, ale predovšetkým oxidu dusného, čo je jeden z najvýznamnejších skleníkových aktívnych plynov v poľnohospodárstve. To biouhlie dokáže meniť v podstate ten systém týchto reakcií, nitrifikácie, denitrifikácie, znižovať tieto emisie. Urobili ste nám sondu, asi nám chcete niečo ukázať? Áno, tu máte možnosť vidieť sondu, kde je už aplikované biouhlie už od roku 2014 a aj do roku 2018 a je krásne vidieť na tom detaile, ako to biouhlie, tie čiastočky čierne už sú aplikované a už sú v podstate v symbióze s pôdou. Aj na Slovensku sú špičkové technológie, vďaka ktorým z organického odpadu získame viazaný uhlík alebo biouhlie. Toto je ten zázračný materiál, ktorý sme doteraz používali. Z čoho sa vyrába alebo kde sa ťaží? Toto sa neťaží tak ako klasické uhlie, ale toto sa vyrába sa to z akéhokoľvek organického materiálu, a to procesom pyrolízy. Pyrolíza v podstate je proces, ktorý funguje na princípe zahrievania organickej hmoty na 400 až 800 stupňov po nejakú dobu a vyrobí sa z toho produkt, ktorý my nazývame biouhlie, ale je to podstata výroby dreveného uhlia. Zaujíma ma, prečo sa to volá biouhlie. Aký je rozdiel medzi obyčajným uhlím a biouhlím? My toto biouhlie nazývame vtedy biouhlie, keď ho vrátime do pôdy a keď ho aplikujeme do pôdy, tak vtedy my ho už nazývame biouhlie. Má aj nejaké iné využitie ako v hospodárstve? Samozrejme, nie len ako aditívum do pôdy, ale môže mať v rôznych ďalších iných odvetviach, či už v zdravotníctve, vo farmácii, či už v stavebnom materiále. Takže áno, jeho aplikačná prax je v rôznych smeroch.
Táto linka vyzerá celkom zložito. Ako funguje? Áno, je to zložitá technológia a táto technológia dokáže spracovať rôzne organické materiály a v tomto prípade je to spracovanie kuchynského odpadu. Čiže ako odpadová surovina vzniká následne biouhlík, čo je pre nás vzácna surovina. Teraz už viem, čo sú to tie mitigačné opatrenia. Lepšie raz vidieť, ako 100-krát počúvať o tom na prednáškach. Áno, ale teraz poďme nájsť tie adaptačné opatrenia. Nech si to už konečne zapamätám. Prvý príklad adaptačných opatrení na klimatickú zmenu, v tomto prípade na extrémne sucho, je budovanie závlah. Musíme byť pripravení pomôcť poľnohospodárskym plodinám, lebo sme závislí od ich prežitia a adaptácie. Vedci zo Slovenskej poľnohospodárskej univerzity priamo v jabloňovom sade skúmajú vplyv automatického riadenia závlahy na vitalitu stromov. Počula som, že na juhu Európy, v týchto tradičných ovocinárskych krajinách, napríklad Španielsko alebo Taliansko, majú problém s nedostatkom vody na zavlažovanie. Je to pravda? Je to pravda. Klíma sa nám na celom svete postupne otepluje a s tým vstúpajú aj nároky rastlín na vodu. Španielsko v južnej, juhozápadnej strane časti sa stáva polopúšťou a vlastne všetku vodu, ktorú rastliny potrebuje, musíme dodávať závlahou. A tam je veľký problém, pretože nemajú na to zdroje dostatočné. No a ako je to potom u nás na Slovensku? Máme dostatok vody na zavlažovanie všetkých tých sadov a vedia naši sadári, ako to robiť efektívne? Na Slovensku je situácia o niečo lepšie, aj keď teplota sa samozrejme zvyšuje ako na celom svete a hlavne v Európe. Máme relatívne dostatočné zdroje vody pre závlahu. Avšak rozloženie prírodzených zrážok, ktoré nám dotujú tieto zdroje, sú veľmi nerovnomerne rozložené v roku a musíme s nimi veľmi ekonomicky hospodáriť. Veľmi prínosné je pre využívanie v záhradníctve využívanie kvapkovej závlahy, ktorá je nízkotlaková, dodáva vodu konkrétne pre jednotlivé rastliny a s vysokou efektívnosťou. Ďalšia výhoda je, že vieme tú vodu dodávať v dobe, keď rastlina tú vodu potrebuje. No a ktoré druhy závlah by ste teda odporúčili ovocinárom? Pretože ovocie sa všeobecne pestuje v nejakých systémoch, obyčajne v radoch, je veľmi efektívne využívať na zavlažovanie týchto sadov kvapkovú závlahu, ktorá je lokalizovaná a zavlažuje nám vlastne iba oblasť pod stromom, v oblasti stromu a voda je efektívne využívaná. Čo majú robiť naši sadári na Slovensku, aby sme nedopadli tak ako v Španielsku, aby sme mali dostatok vody? Hlavnou úlohou je hospodáriť s vodou efektívne, tak aby sme všetku vodu využívali skutočne na produkciu poľnohospodárskych rastlín, plodín, aby nám voda neodtekala do podložia, aby sa nám neodparovala zbytočne. A je potrebné čo najviac vody na Slovensku zadržiavať v nádržiach, ktoré si môžu všetci farmári budovať a byť sebestační aj v zásobovaní vodou závlahovou. Ďalší extrém, ktorý nám klimatická zmena prináša, sú prívalové dažde a následne povodne. Korytá tokov aj v prírode blízkej podobe môžu plniť protipovodňovú funkciu a mnohostranne znižovať dopady prejavov klimatickej zmeny. Globálne oteplovanie nám prináša ďalší extrém. Prívalové dažde a následné povodne. To znamená, že je tu teraz veľa vody. No a čo tak ju zhromaždiť a použiť neskôr, keď bude teplo? Čo na to hovoríte? Áno, existujú stavby, ktoré sú schopné zachytávať vodu a potom ho využívať. Ale táto stavba, na ktorej sme dnes, je tzv. Polder, a to slúži na zachytenie spomalenie odtoku a ochranu obcí, ktoré sa nachádzajú pod touto stavbou. Takže obec a ľudia, ktorí sú pod týmto poldrom, sú pred prívalovými vlnami už v bezpečí, hej? Dopady povodňovej vlny, ktorá prechádza po stlmení touto stavbou, sú oveľa menšie. To znamená, že ten prietok, ktorý tam bol pôvodne, je oveľa menší. To znamená, maximálny prietok, ktorý prechádzal tou obcov, klesne povedzme na tretinku pôvodnej hodnoty. To znamená, že celá stavba je ekologická a odporúčate ju vystavať všade po Slovensku?
všade, to je otázne všade, ale je to jedna z stavieb, ktoré by našlo uplatnenie vo viacerých miestach v rámci Slovenska pri riešení protipovodňovej ochrany. Sme vo Vrábľoch, pri koryte rieky Žitava, ale je nejak podozrivo rovná. Čím je to spôsobené? Tento spôsob úpravy odzrkadľuje úroveň vedeckých poznatkov, ktoré boli známe v minulom storočí. Takéto typy úprav sa realizovali aj v iných štátoch Európy alebo Spojených štátoch amerických, takže je to typ úpravy, ktorý sa nevymýka z tých zvyklostí, ktoré boli aj v iných častiach sveta. Tento typ úpravy rieši otázku protipovodňovej ochrany intravilánu obce. Ja som si napríklad všimla, že v Banskej Bystrici je betónovo vystavané toto koryto. Je nejaký rozdiel medzi funkciou medzi betónovým a nebetónovým? Tento typ opevnenia sa spája aj s tvarom prietokového profilu a s požiadavkami na zvýšenie ochrany koryta vodného toku, kedy pri vysokých rýchlostiach musíme použiť tento typ materiálu. A zároveň takéto kamenné opevnenie tvorí aj súčasť oporného múra danej stavby, ktorá zabezpečuje aj otázku geotechnickej stability. Ale asi to nie je veľmi najekologickejší spôsob, tie betónové. Z hľadiska ekologického je to horší spôsob použitého opevnenia. A poznáme už aj nejaké lepšie možnosti? Lepšie možnosti sú, len obmedzujú nás tvarové charakteristiky koryta vodného toku, ktoré volíme, jeho veľkostné parametre a ešte iné okolnosti. Takže vstupuje do toho množstvo faktorov. Ak sa spojí viacero pozitívnych faktorov, udeje sa to, čo na Záhorí, v koryte rieky Rudava, do ktorej sa zahryzli bagre. Ale dopadlo to úplne inak, ako by sa mohlo zdať na prvé počutie. Sme pri Rudave. Kedysi tu bolo betónové koryto, ktoré bolo rovné a teraz môžeme vidieť, že je tu rieka, ktorá sa krásne kľukatí. Má to nejaké pozitívne účinky na ekológiu? Tou revitalizáciou sa koryto rieky vrátilo do svojho prirodzeného tvaru, čo je tvar kľukatého koryta. Efekty, ktoré s tým vznikajú, je hlavne to, že sa predĺžila trasa koryta vodného toku a zvýšil sa objem vody, ktorá sa akumuluje za bežných prietokov v tom koryte. Neznamená to ale, že je to horšie z hľadiska, keď prídu povodne, nie sú v ohrození ľudia? Spravidla pri revitalizáciách sa zníži úroveň ochrany okolitého územia, ale v tomto prípade, keďže v okolí je poľnohospodársky využívaná pôda a lesný porast, prípadné zatopenie, záplavy územia nespôsobia výrazné škody. Kto a kedy zmenil tú rieku z betónovej na túto ekologickú? Bolo to združenie BROS, ktoré v roku 2022 revitalizovalo, ukončilo revitalizáciu tohoto úseku, ktorý má dĺžku 2,2 km. Ešte jeden príklad, keď bagre napravili naše staré ekologické hriechy. Je tu naozaj krásne. Prečo ste tu vytvorili umelý ostrov? Umelý ostrov je opatrenie, ktoré sme navrhli na chránenej prírodnej rezervácii Klatovské rameno, ktorý má za cieľ bojovať s nepriaznivými podmienkami v Klatovskom ramene, ktoré sú prejavené najmä tým, že sa pôsobením klímy otepluje voda v Klatovskom ramene. Zvyšuje sa teplota vody, zvyšuje sa rast vodných rastlín, ktoré prekážajú prúdeniu vody a tá klimatická zmena sem prináša aj nepôvodné druhy organizmov. Sú to niektoré nepôvodné druhy rýb, ale aj nepôvodné druhy vodných rastlín, ktoré tu postupne zaberajú biotopy našich pôvodných slovenských rastlín a rybičiek. Ako dokáže takto umelo vytvorený ostrov odraziť dôsledky klimatickej zmeny? Klimatická zmena sa prejavuje aj tým na tomto ramene, že nánosy, ktoré sa tu vytvorili, spomalujú prúdenie vody a tento ostrov je z toho dôvodu, aby sa na menšej ploche zvýšila rýchlosť vody
a tým, keď je väčšia rýchlosť vody, tak sa aj mierne ochladzuje a tým pádom udržíme podmienky pre život organizmov, ktoré tu boli v tých podmienkach, ktoré boli pred nástupom teplejších období. Ostrov bol vybudovaný z privezených materiálov štrkových, ktoré vytvorili niečo ako piškotu a v strede tej piškoty sme nahrnuli prebytočné kaly, ktoré zmenšovali hĺbku vody a tým sme dosiahli prehlbenie vody, najmä v tej druhej časti, ktorá je na opačnej strane ramena. Sme v Meleku pri Vrábľoch, aby sme si ukázali, ako ochrániť samotnú pôdu. Aj preto, že ju gazdovia v posvetnej úcte volajú Matkou zemou. Negatívnym dopadom klimatickej zmeny na poľnohospodárstvo je okrem iného aj častejší výskyt prívalových dažďov počas letného obdobia. Prívalový dažď sa vyznačuje vysokou intenzitou, krátkou dobou trvania a často je to veľmi lokálna zrážka, ktorá potom na poľnohospodárskej pôde často spôsobuje problém s vodnou eróziou. Dá sa tomu nejak zabrániť, aby sme mohli aj naďalej polia obrábať? Samozrejme, v rámci rôznych protierozných opatrení vieme rôznym spôsobom redukovať alebo teda znížiť ten škodlivý vplyv rôznych eróznych činiteľov. Stojíme momentálne pri líniovom páse vegetácie, pozostáva teda zo stromov a z bylinného krytu. Máme tu problém s dlhým svahom. V prípade, že máme v krajine príliš dlhý svah, potrebujeme prerušiť z jeho svahovú dĺžku. Najvhodnejšie tak, že v smere vrstevníc navrhneme nejakú líniovú bariéru, ako je tento vegetačný pás. Aká je funkcia tohto vegetačného pásu? Keď vznikne povrchový odtok, ktorý teda odnáša pôdu z tej hornej časti svahu, vegetačný pás tento povrchový odtok a sedimenty zachytí, pretransformuje ten povrchový odtok, tú povrchovo tečúcu vodu na podpovrchovú, čím zvýšime vlastne aj zásobu vody v pôde a neohrozíme pôdne celky alebo ten pozemok v dolnej časti svahu. Samozrejme, najhoršie horúčavy sú v mestských betónových džungliach. Určite pomôže vysádzanie zelene, ale my si ukážeme viac. Začneme v obci Vlčany, nedaleko Šale. Sme na námestí pri obecnom úrade vo Vlčanoch a aj pri vysokých horúčavách je toto námestie vždy zelené. Čím to je? Je to tým, že už keď sme revitalizovali námestia, sú to dve parkové námestia, jedno, ako vravíte, tuto pred obecným úradom a druhé pri kostole, tak zadaním bolo, aby tieto námestia boli čo najzelenšie, čiže sme zakomponovali veľké množstvo zelene a takou pridanou hodnotou oboch námestí je to, že zbierame zrážkovú vodu zo striech, zo spevnených plôch, a to do dažďových záhrad, do rôznych vodozberných záhonov, podzemných retenčných nádrží. Čiže to námestie nie je len zelené, ale aj modré. Zo striech sa normálne potrubiami tá voda dostáva priamo do dažďových záhrad, respektíve do tých podzemných retenčných nádrží, čiže sú to vlastne dažďové zvody, ktoré nevidíme. Oni sú pod zemou poprepájané a vytvárajú taký súvislý ucelený systém. Tá voda, ktorá sa dostane do tých retenčných nádrží pod zemou, sa následne využíva na zavlažovanie zelene, keď sú horúčavy a suchá. A tá voda, ktorá sa dostane do dažďových záhonov, či už teda veľkej dažďovej záhrady alebo ostatných takých lineárnych dažďových záhonov, tak tá priamo vsiakne. Presunieme sa o kúsok ďalej do Nových Zámkov. Čím je námestie v Nových Zámkoch iné ako všetky ostatné na Slovensku? Verím, že je zelenšie. Snažili sme sa vniesť novú zeleň na námestie, zakomponovali sme existujúce dreviny, ktoré tu už boli a vložili sme ich do takých súvislých zelených pásov, vznikli tu nové trvalkové záhony a takou zaujímavosťou je, že priamo záhony sú tak založené, že obrubníky sú poprerušované a zbierajú dažďovú vodu z námestia. Čiže opäť voda nejde do kanalizácie, ale ide do pekných rozkvitnutých záhonov.
Oblúkom sme sa dostali naspäť do Nitry na strechu novootvoreného Envirocentra Slovenskej poľnohospodárskej univerzity. Na čom to sedíme? Vyzerá to ako prírodná lúka, ale volá sa to zelená strecha. Je to také opatrenie, aby sa nám v blízkosti školy zmiernila teplota a spravilo lepšie ovzdušie. Ako dopomáha táto zelená strecha k zastaveniu klimatickej zmeny? Zelená strecha je dobré riešenie, pretože bežne zo strechy odteká voda niekam do kanalizácie a odteká ďaleko za mesto do čistiarne odpadových vôd. A táto zelená strecha nám umožňuje to, aby sa voda, ktorá na ňu napršala, aby tu zostala a aby sa tu vyparila. A pri tom výpare nám ochladzuje vzduch. Ale to je úžasné, že naša univerzita má takúto zelenú strechu. Snáď inšpirujeme aj ostatných. Áno, možno inšpirujeme aj môjho otca, ktorý ide stavať penzión. Odporúčili by ste mu postaviť takúto zelenú strechu na penzióne? Celkom iste. Ak chce mať on a jeho hostia príjemnú klímu počas pobytov, tak je to veľmi dobré riešenie. Po našom objavovaní riešení, ako zvládnuť klimatickú zmenu na Slovensku, sme zistili, že tých riešení je fakt veľa. Len si ich treba všímať, využiť ich a neváhať ani minútu. Presne. O klimatickej zmene nestačí len rozprávať. Treba preto aj niečo spraviť. Ja si myslím, že sme si školu vybrali dobre. Nachádzame sa v hlavnej časti Envirocentra, kde sa nachádzajú dva hydraulické žlaby. Problematika klimatickej zmeny to už sú len tie následky, ktoré my vidíme, dajme tomu tým suchom alebo horúčavami, ale to sú následky, ktoré pôsobia aj na krajinu a takisto aj na toky. A tu sa dajú namodelovať krásne príklady toho, ako sa dá s tou vodou pracovať a ako nám voda môže slúžiť. Príďte do Envirocentra a dozviete sa viac. Máte príležitosť pre zmenu.